Čaute ľudia, vítajte u tohto videa. Prvé dojmy z novej sushi season. Začína to o minútu a 1 sekundu, takže teraz presne o minútu. A inak by som chcel povedať, že už sa nevolám predtým som bol Card TV s malým K a teraz som Card TNT s veľkým TNT a veľkým K. Kámo, ja sa extrémne teším. Budeme úplne na celej premiére. Za chvíľu sa nám toto otvorí. Bude úplne nový Battle Pass. Battle Pass úplne nový nebude. Čo hovorím, ja som vo fonku. No a za chvíľu to začína. Extrémne sa teším. A túto novú season otvoríme si i sushi. Dúfam, že aj Kaze bude v šope o 10 sekúnd. Teraz ideme odpočiť 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. New season. O môj bože. Začína to! Kúkneme sa na novú season. OK. Tu máme Battle Pass. Tu môžete vidieť skiny, jo, ale nás to nezamíja. Ale novú season, vezmeme si toto. O môj bože! OK, budeme a ideme kúknúť na Katana Kingdom. O môj bože. Tu sú, kámo, Crazy Hot, Extra Hot, Crazy Hot a Inferno. Tu sú vlastne všetky skiny. Kenji, Gray, Sakura. OK, kámo, skiny sú fakt nabité. Tu vlastne budeme zbierať, tu si môžeme... A ja sa chcem kúknúť, že tu... Počkej. Ja sa chcem kúknúť na... To tu. Je tu? Haló, kde? Kaze. Ono tu asi ešte není. OK. Nič tu nevidím. Máme tu plus 5. Vezmeme si plus 5. No, kámo, ďalej. Haló. Ďalej. OK, 5. Zase môžem? What? Kámo, už ďalej. Kámo. Tak som už hlad, prosím. Kámo, ďalej, co je za s tým debilným Wi-Fi, kámo? Dobre, ja to idem vypnúť. Tak, ja to furt musím vypínať tak Kámo, čo s tým je? Tak, vypnem to, dávaj, tak. A zapínam to. Ale kámo! Ja to milujem. Tak, a teraz prosím už poď. No, dávaj, otváraj sa. No, ďalej! Kámo, čo máš 100%, kámo? OK, dúfam, že to už teraz pôjde, dokonca sa nám zmenil loading screen. A kámo, už poď! Kámo, ďalej. Máš 100%, a sa zapni, kámo. OK, máme tu proste toto. Ok, otvoríme si to. Kámo, to zase bude načítavať, lebo teraz horia servery, kámo. No, lebo mi len nejde Wi-Fi, no. Čože väčšia pravdepodobnosť. Pána Beka! OK, máme tu toto. Začítam. Máme tu skin na Colta. Rockstar Colt. OK, vypneme ho, mne to je úplne jedno. Ok, už sme tu. Tu by sme mali mať sushi. Jo, tu už teraz máme všetky toto.
A tu je sushi. O môj Bože! Máme tu sushi. Ideme otvoriť naše prvé sushi, kámo. Len sa to musím načítať. To sa zase načíta o hodinu. OK. OK, ale máme tam toto. Proste viete, čo myslím. Proste to ten crazy hot. Wasabi, hej. Hot. OK. Na koho? Na Edgara, prosím, na Edgara. Jo! Super fast long and fast jump, kámo. Tak to bude extrémne OP. OK, a ešte druhý. OK. Nič z toho nejde. OK. To všetko? OK. A tu budete zdarma dostávať veci. Máte tu aj toto 2 sushi. Jo, kamo. Tu je YouTube. Začne až o 6 dní, jo. Tu všetko máte. Samurai Smash, OK. Ne, vezmeme si Edgar. Jo, ja si vezmem Edgar, lebo teraz tam mám toto. A budete mať aj tu dole sushi, kámo. Toto bude nabité. No ja toto budem mať každý deň. Moje videá budú... No moje, kámo, výborné všetko budú. Chcel by som urobiť video, jak puštím Edgara na Max Tier. Jo, ja som sa kúkol na tú kukaze. Potom to, sa kúknem aj na tú kukaze. Možno tam už je. Proste uvidíme. Len ma to musí joinúť. No ďalej! Dalo ma to úplne preč, ale idem sa kúknúť na kaze. Či tu je. Ešte to furt není, to možno až potom tak, kde pridajú. Ale máme tu Samurai Smash a ideme si ho zabrať a prosím, už to pôjde. Poď, fandím ti. Fandíte a zafandíte tak, že dajte like, nedaj like. Jo, like, daj, určite like, daj. OK. Musíme ničiť. Zbierať toto. OK. Jo, kámo, to je jaké dlhé. Kámo, to s tým určite budem pošovať. Kámo, no čo ti kámo dáva? Kámo, ne. Kámo, tam vezmite. Poď tam. Ne. Nevadí. Kámo, to bude extrémne upívaný, bože. Tak. To sa spavní, jo, super, niečo sa pijem. Kámo, to bude. Zabil si ho. Autina je na celé. Využij toho tu chlapčika. O môj Bože. Teraz sa vyplo z takého dôvodu celé Wi-Fi. Takže mi to ani nenatáčalo. Ale už mi to aj natáča a prosím. Kámo, to bude extrémne OP. 30, kámo. To bude najviac OP, kámo. Ja milujem, kámo, to sú season. A to sú viacej ich tu je, OK. No, poď. OK, rozbijeme ich tu. Ideme na nich. OK, vyhrali sme, kámo. Bude to dávať aj bohaky, kámo, yes. No to bude legendárne. No už teraz sa na to teším. O môj Bože. Tu Stardog. Kámo, to teraz strašne toto pomaly pôjde. Kámo, teraz tu je, kámo, koľko ľudí. Kámo, tu je tu Stardog. No.
Hele Legendary. Kámo, ja som povedal hele Legendary. To vyšlo, ok, čo tam padne. Skin na Nitu, to je ten, ne, ok, skin na Nitu, ok, to je super. Káze tu furt není, ani tu, ani tu dole. Proste není tu zatiaľ káze, ale to mi teraz ani moc nezaujíma. Teraz bude chapter 1, fight somewhere. Potom tu budú samozrejme nové. Zahrajeme si sola. Kámo, toto bude nabitá. Toto fakt bude rýchle video, lebo proste toto sú ma prvé dojmy, jo. Potom by som aj možno natočil video, kde proste toto budem hovoriť všetky nové veci, jo, všetky tie nové skiny a tak. A opravdu ma zaujíma to tá káza, že kde teraz je, lebo ako napadlo ma, že teraz i hneď nebude, ale no podľa mňa, ale zaujíma, kedy ju pridajú. Možno až po tejto season, neviem. Ale načíta to extrémne dlho. Extrémne. Ok, dámy a pani, nejde sa mi proste pripojiť tohle, ja už tu čakám niekoľko minút, asi 10 minút a furt proste som tu a tu a tu. Takže dnešné video to končí, ale ja už len z tohto maličké, čo tu je, hodnotím to vážne superovo, toto sushi ma extrémne baví, uvidíme, jak sa bude všetko otvárať, jo, tak čaute.